Ahojte priatelia, dneska si ukážeme v skicári, že ako si viete vytvoriť takú malú učebnú pomôcku, ktorú viete využiť pri osvojovaní si poznatkov, takých všeobecno-geografických, o jednotlivých svetadieloch, respektíve kontinentoch. No a ukážeme si to na príklade Austrálie, keďže tam je to také, povedzme, že jednoduchšie, ale dá sa to aplikovať v podstate na každý jeden kontinent, či je to už Afrika, či je to už teda svetadiel Ázia, alebo teda svetadiel Amerika. Takže pevne verím, že sa dozviete niečo nové a že to využijete pri osvojovaní si nových poznatkov. Aby som zbytočne nerečnil, tak prejdeme k rovno veci. V rámci tejto slepej mapy si budeme vyznačovať rôzne geografické názvy, názvy pohorí, názvy púští, názvy oceánov a tak ďalej a tak ďalej. Všetko sa to bude týkať samozrejme Austrálie. No a ja vás budem teda nejakým spôsobom vám to budem ukazovať a hovoriť, aby ste si podobnú mapu vedeli vytvoriť aj vy. Tá mapa samozrejme nebude obsahovať všetky geografické informácie, ktoré nájdete v atlasoch. Bude obsahovať také najdôležitejšie informácie, ktoré by sme teda mali vedieť, a bude obsahovať, teda nebude ani úplne presná, nedá sa v tom skicári úplne presne tá mapa vypracovať, ale čo je také pozitívum toho skicára je to, že máte ho v každom jednom počítači ako bežnú súčasť programov, takže viete sa k nemu ľahko dostať, nemusíte si nič nové inštalovať, žiadny GIS alebo niečo podobné, takže takýmto spôsobom si viete ľahko vytvoriť takú jednoduchú učebnú pomôcku, ktorá vám pomôže, keď sa budete pripravovať na nejakú písomku alebo na nejakú odpoveď. Takže poďme na to. Našou prvou úlohou bude, teda najprv ideme na polohu a pobrežia Austrálie, vyznačíme si oceány, ktoré teda obmývajú pobrežie tohto svetadiela. Takže tuto hore, ako je táto lišta, mám toto Ačko, na to si kliknem, čiže vložíme text, no a na toto miesto napríklad napíšeme názov oceánu, ktorý sa tu nachádza, a to bude Indický oceán. Takže tu máme Indický oceán. Takže tu bude Indický oceán, na tejto druhej strane sa nachádza Tichý oceán. Takže tu máme Tichý oceán. No a teda neviem, že ako ste sa učili v 5. triede názvy oceánov, ale v súčasnosti sa v niektorých atlasoch už vyskytuje aj Južný oceán, takže možno o ňom budete niekedy niečo počuť. Tak v podstate ten Južný oceán, to sú tie južné časti, či už Atlantického, Tichého alebo Indického oceána. Takže teoreticky ešte tuto dole, keď si napíšete, že Južný oceán, tak by ste s tým nemali spraviť žiadnu chybu, keďže naozaj už v niektorých tých atlasoch sa toto pomenovanie označuje. Takže môžete sa s tým stretnúť v prípade. Dobre, máme oceány, iné oceány sa v blízkosti Austrálie nenachádzajú, takže ani Atlantický, ani Severný ľadový. A ideme na geografické čiary. V podstate Austráliou prechádza jedna geografická čiara, ktorú si vyznačíme tuto v rámci týchto ikoniek. Si zvolte túto prvú, to je vlastne čiara. A tu si môžeme zvoliť červenú farbu, čiže aby to bolo také výraznejšie, a vieme si zmeniť aj veľkosť. Ale teoreticky táto veľkosť by mohla byť dobrá. No a približne, ako som povedal, tá mapa nebude úplne na 100% presná, ale približne v tejto časti prechádza Austráliou jedna významná geografická čiara a je ňou obratník Kozorožca. Takže tuto sa nachádza obratník Kozorožca. No a znova, teda, aby sme to mali ucelené aj s tými názvami, si sem môžeme napísať, že je to obratník Kozorožca. Tak ja to troška potiahnem, aby sa nám to zmestilo na túto čiaru. Takže tu máme obratník Kozorožca, táto čiara. Ideálne by bolo, keby to bola prerušovaná čiara, ale nič sa nedieje, keď to bude neprerušovaná čiara, keďže toto bude naozaj len taká pomôcka pre vás.
Dobre, máme oceány, máme geografickú čiaru, môžeme ísť na zálivy. V podstate také dva najdôležitejšie austrálske zálivy sú Veľký austrálsky záliv, ten sa nachádza v tejto južnej časti a tuto v tejto severnej časti sa nachádza Karpentársky záliv. Takže ten istý postup, vložím tam text, čiže toto je Veľký austrálsky záliv. A toto tu je Karpentársky záliv. Ja mám nastavené veľkosť písmena 16, ale dá sa to vlastne zmenšovať a tým pádom sa ten názov zmestí na to príslušné miesto. Takže mám Veľký austrálsky záliv a Karpentársky záliv. Čo ešte z hľadiska toho, tej polohy a pobrežia, tak tento výbežok tu sa volá, že Yorkský poloostrov, takže ten si tiež môžeme napísať. Yorkský poloostrov, ten je taký najväčší austrálsky poloostrov a to písmo môže zostať také menšie, aby sme to mali teda prehľadnejšie. Takže toto máme Yorkský poloostrov. Potom sa musím troška posunúť nižšie. Najväčší austrálsky ostrov je Tasmánia, takže sem si môžeme napísať Tasmánia. Tasmánia je najväčším austrálskym ostrovom, takže máme aj Tasmániu. Čo sa týka tej polohy a pobrežia, tak viacej vecí z tej Austrálie je naozaj tie najdôležitejšie. Ale teda je tu ešte jedna vec, ktorá je taká celkom dôležitá a tu si ale najprv vyznačíme troška takým spôsobom. Tu keď si túto ponuku rozbalíte a kliknete na túto pastelku, tak sa vám zobrazí takáto ikona alebo takýto kurzor v podstate. Viete si zmeniť aj veľkosť a viete si zmeniť aj farbu. No a tuto ja na tomto východnom pobreží vytvorím niečo takéto, čo síce nie je úplne ideálne, ale v každom prípade sa v tejto časti Austrálie nachádza jeden útvar, ktorý sa volá Veľká, a musím si zmeniť farbu, aby to bolo viditeľné, takže bude to Veľká koralová bariéra. Veľká koralová bariéra. Samozrejme, to písmo si môžeme v tomto prípade troška zväčšiť, aby to bolo takto viditeľnejšie a poposúvať, nech to máme teda priamo v tom texte. Takže Veľká koralová bariéra. No a teraz by sme prešli na povrch. Čo sa týka povrchu, tak treba vedieť, že povrch Austrálie je veľmi suchý a teda tú suchosť toho austrálskeho povrchu spôsobujú istým spôsobom púšte. Až jednu tretinu z celkového povrchu Austrálie tvoria púšte. Okrem púšti sú tam samozrejme aj nejaké pohoria a sú vlastne aj nejaké nížiny. Tie nížiny sa nachádzajú skôr na pobreží, ale to si povieme za chvíľočku. Čo bude vlastne našim postupom? Najprv teda, ako som už povedal, tých púšti je tam najviac, tak si aspoň troška tie púšte nejakým spôsobom vyfarbíme alebo znázorníme. Čiže pokúsime sa vytvoriť takú celkom farebnú mapu. Takže ako mám štetec, kliknem si na pastelku, zvolím si žltú farbu. No a teda približne, nebude to úplne presné, ale približne tuto niekde by sa teda mala nachádzať jedna z takých tých väčších austrálskych púští. Takže takto tuto niekde by mala byť Veľká piesočná púšť. No a keď už teda vyznačujeme si tie púšte, tak tu si nad Veľkým austrálskym zálivom, troška tak vyššie, vyznačíme druhú, takú väčšiu a známejšiu austrálsku púšť. Ja tu žltú farbu potiahnem troška ďalej. Ako som povedal, nebude to úplne presné, takže nemôžete to brať úplne vážne, lebo je to taká pomôcka pre vás, aby ste sa vlastne vedeli naučiť a lokalizovať tie jednotlivé
geografické veci, záležitosti z tej Austrálie. No a tu sa bude nachádzať veľká Viktorína púšť. A ešte jednu púšť, teda by sme si povedali a aj vyznačili, a tá bude približne tuto v tejto časti, akurát, že ja tam mám ten geografický názov, takže troška to takto uhráme. Takže táto púšť, ktorá sa nachádza tu, je veľká Simpsonova, alebo teda nie veľká, ale Simpsonová púšť. Napíšeme si tie názvy. Takže táto prvá púšť bola veľká piesočná. Musím si dať čiernu farbu samozrejme. Veľká piesočná púšť. Táto spodná bola veľká Viktorína púšť. Veľká Viktorína púšť. A táto púšť tu bola Simpsonová púšť. Takže Simpsonová púšť. Takto. A môžeme to spraviť vlastne aj tak, že Simpsonová nápis bude hore a púšť bude takto dole. Takže Simpsonová púšť. Dobre. Máme púšte. Môžeme si vyznačiť v podstate môžeme si vyznačiť jednotlivé pohoria. Tie pohoria, samozrejme znova, tých pohorí je viacej. Nebudeme si vyznačovať úplne všetky. Vyznačíme si len tie známejšie, ktoré teda by bolo dobré, keby ste aj vedeli. Celé vlastne toto východné pobrežie je tvorené, alebo teda sa cez toto východné pobrežie ťahnú veľké predelové vrchy. Ja to znova tak prispôsobím, teda viete sa vrátiť aj naspäť, čiže aj v tomto prípade, ako som ja spravil tú chybu, že som troška vybehol do Tichého oceána, tak to viete vrátiť o ten krok naspäť a tým pádom sa nič nedieje. Takže toto východné pobrežie tvorí v podstate, alebo tvoria tie veľké predelové vrchy. Nebude to presné, nebude to úplne odzrkadľovať tú skutočnosť, ale teda aby ste aspoň orientačne vedeli. Tuto dole to ešte takto zaoblím, keďže tu bude aj jedna z ďalších takých pohorí. Potom podľa atlasu troška tú mapu podokončujem, čiže aby ste to aspoň približne mali nejak správne. Aj tuto takto nejako, čiže a povedzme, že hotovo. Napíšeme si názvy tých jednotlivých pohorí. Takže ako som povedal, toto budú veľké. Čierna farba samozrejme, aby sme videli, čo píšeme. Takže veľké predelové vrchy. Tie sa nachádzajú teda tu. No a tuto dole by mali byť, že austrálske Alpy. Ja to troška posuniem ďalej, takto približne, lebo tam si ešte budeme vyznačovať aj najvyšší vrch Austrálie. No a tuto dá sa povedať, že skoro v strede Austrálie je jedno významné miesto. Jeden zo symbolov Austrálie je vlastne Ayersová skala, alebo teda v tej reči nejakej tej austrálskej je to Uhuru. Takže sem si môžeme napísať, že Uhuru, alebo teda v zátvorke Ayersová skala, jeden z takých symbolov Austrálie, je to taký červený vrch alebo kopec, ktorý tak vyčnieva vlastne na tom povrchu Austrálie. No a on je súčasťou teda blízkosti Murgašových vrchov, ale tie si písať nebudeme, len toto Uhuru, takže Ayersová skala Uhuru. Dobre. Vyznačíme si avšak aj teda kostujiskov vrch. Pohoria sa značia teda čiernym trojuholníkom na mapách. Takže niekde tuto dole si môžeme takýto čierny trojuholník spraviť. Keď ho chcete mať teda úplne čierny, tak stačí teda kliknúť na takto nejako. Dobre, nebudeme sa s tým zapodievať. A teda napíšeme si názov k tomuto miestu, čiže to bude Kosciuszkov vrch, aby som to správne, Kosciusz,
Kosciuszkov vrch, najvyšší vrch Austrálie, a môžeme si aj nadmorskú výšku napísať 2228 metrov, takže Kosciuszkov vrch je najvyšším vrchom Austrálie. No a celkom sa nám tá mapa začína teda vyplňať. Ešte teda by som vám povedal jeden taký celkom významný názov, a to je Veľká Artéska panva. Tá Veľká Artéska panva sa nachádza približne v tejto časti vedľa Simpsonovej púšte, ale predtým, ako si ju vyznačíme, tak do tohto miesta, toto miesto si vyfarbíme takou zelenou farbou, čiže nech sa nám troška tá mapa zafarbí celá. Takže ja to takto nejako potiahnem a zafarbím teda. Dobre. A vlastne aj tie ostatné časti, ako som vám povedal, že tie nížiny sa nachádzajú väčšinou na pobreží, tak môžem celú tú mapu nejakým spôsobom akože obtiahnuť, aby to vyzeralo také farebnejšie. Samozrejme, tam, kde sa dá, kde sa nedá, tak sa zostanú vlastne prázdne tie miesta, ale teda k tomu, aby ste sa naučili približne lokalizovať tie jednotlivé geografické názvy, tak to bude úplne postačujúce. Tak, no a teraz si vlastne napíšeme názov tej veľkej austrálskej panvy, veľkej artéskej panvy, pardon, takže veľká farba samozrejme, veľká artéska panva, čiže tá sa nachádza približne tu. No a tým pádom by tá mapa mohla byť aj hotová. Do tej mapy si nebudeme vyznačovať vodstvo, teda rieky a jazera, lebo nemáme ich nejakým spôsobom pretlačené a nebudeme, až takto nebudeme teda skresľovať. Ale teda mohli by ste vedieť, že najvýznamnejším, alebo teda takým najznámejším austrálskym jazerom je Eyrovo jazero. Eyrovo jazero sa nachádza približne tu, nedaleko, teda nedaleko je relatívny pojem pri Austrálii, ale niekde medzi Veľkou Viktorínou púšťou a Veľkou Artéskou panvou. No a vlastne dve také najvýznamnejšie austrálske rieky, to je rieka Mary a rieka Darling, tie pramenia v týchto veľkých predelových vrchoch, respektíve v austrálskych Alpách, a oni vlastne pretekajú potom smerom k tejto časti Austrálie, a tu sa potom vlievajú do oceána. A to sú teda rieka Mary a rieka Darling. Čo sa týka teda povrchu, tak to je asi všetko, čo som vám chcel povedať. Túto mapu si samozrejme viete uložiť a v prípade potreby si ju viete vytlačiť. A keď sa budete chystať na nejakú písomku z povrchu Austrálie, alebo teda z tých prvých učív o Austrálii, tak táto mapa vám môže pomôcť k tomu, aby ste sa teda naučili lokalizovať tie jednotlivé geografické názvy. Samozrejme, keď vám bude pán učiteľ alebo pani učiteľka hovoriť nejaké iné názvy, pohorí, púšti, tak aj tie si viete vyznačiť, ale teda keď chcete mať aspoň taký základ, tak určite aspoň tieto veci treba vedieť. Dúfam, že som vám teda poradil a že ste sa niečo nové naučili, takže prajem vám pekný zvyšok dňa. Ahojte.